Zdravím všetkých fanúšikov Team Kovac 58, tady je úplne ďalší díl, pokračovanie druhej, toto je práve druhý díl hry, no, Clone Challengeu. Mám sa 4 viny a 2 pre, takže neviem ako teraz, musím to teraz dať. Chcem, aby som dostal ešte jedenkrát ten klon, ale nevadí, takže ideme na to. Takže začneme tam banditkou a graveyardom, ako vždy to niekedy toto začína, možno nevedia proste ubrániť, on sa teraz rozbehne. Dobre, logneme to tam ešte pre istotu. Dobre, dobrý damage, vážne. Nie, že sa hnevám, to bolo naozaj dobre. Teraz to dá elektra. Dobre, teraz to musíme. Zapuj to. Ja som si asi akorát tak minul, že? Mám bržeka, dobre, nevadí. Dobre, dúfam, že nemá elík. Najvička, dobre, tá verka dole. Ale to teraz budem nachovať najvičkou. Klon. Nie. Ale idú tam dve najvičky, takže to je naho dobré. A neviem, či to bráni, asi nie. Ale toto... Tým kamo, toto... Taký lámacký útok, najvičky mi dve najvičky tam išli. Poď, znič toho Exara, udri si. No tak neudri si. Pekne. Dobre, ale kto tam žije? Nádhera. Lumberjack. Nádhera. Vidíte, ako sa hrá? Tento tak je strašne výborný. Mi tu ledva niečo oberá a ja už rovno skoro 2 taverky mala s niečím. Začneme banditkou, aj. Je to skarmu, či nie je to skarmu? Ok, tam dáme graveyarda. To je taký damage, že... Zútotka. Zničí mi taverku, ale bum, nevadí. To dáme Lumberjacka a banditku a tak teraz takto dojde chlapec. Nádhera. 5. win. 5. win, dámy a pani. Výborne. Ešte na 3. Posledný battle rozhodne. 6 winov alebo 3 prehry. Posledný záverečný súboj rozhodne o tom, že či ja budem mať 6 winov alebo 3 prehry. Takže ideme na to. Thanks. Ok, to začal 2 banditkami. Dobre. No neviem, teraz si spravil dobre, ale elektron to možno skapal. Od strachu. Dobre. Na čo si tam dať? Najdvičku a graveyard tam dám. Toto som ešte nikdy neskúšal takýto push spraviť a uvidíme, že či bude užitočný. Poď, najdvička. To má princesku, to tam potom lock. Musíme trafiť aj tu. Dobre, trafíme aj tú princesku. Dobre, on tam dal banditku. Dobrý elektro. No ja som tam dal dobrého elektra, on tam mi dal nič také dobré. Ok, takže Lumberjack tam bráni. Pod Lambo, prosím. To neobráni. Preto ho táto prekvapíme. O čo sa to tam režil? To vás teda neviem, to si budeme všetky na tú princesku sprostú. Ale zatiaľ, keď to máme pak porovnať, tak zatiaľ som dal väčší damage a oveľa. Máš princesku dole, lock tu tam sem, pekne. No nie, že chceme taverku, ale tú princesku. Takže mali sme začať už poriadne hrať. Tak. Nádhera. Som tu na fleku. Takže ako začneme? Dobre, budeme kryť takto. Si čakal, čo tam dám.
Graveyarda. Poď. Larry, poď. Nádherný Larry. Taverka dole, chlapec. Pum, ešte aj banditka ti skape. Moja banditka si musí dať. Nádhera. Dobre. Dobre, teraz by sa tam mohli dať aj my taký pušik. Dobre, Lumberjack, poď. Rangenutá. Nevadí, rangenuté bolo, ale už není. No tak toto mu nepomôže nejako extra. Graveyard. Nádherný. To kebyže ho robím nádher, to som sa musel smiať, to totálne. Dámy a páni, 6. win v tomto turnaji neuveriteľnom. Na 3 už nerozbijeme, ale vyhral som. 6 winov, takže ideme si dávať sásky. Čo mi padne? Epic? Legendarka? Dobrá otázka. No, takže otvára, takže klon. A teraz častka, takže uvidíme, čo mi padne. Takže máme tu 600 voltu. Betov. Čipy. A mušketierku. No, to nebola moc dobrá častka, ale takže ďakujem, že ste si pozreli aj druhú epizódku dielu tohoto neuveriteľného Clone Challenge, ktorú som dal neuveriteľných 6 winov. A samozrejme, že ďakujem za vaše pozornosť, zabudnite like, v prípade odber, do popisku napíšte, čo mám točiť. A posledajte si taký ten deck, čo som mal ja. Takže ďakujem.